Dnes sa spolu ponoríme do témy, ktorá ovplyvňuje úplne každého, od veľkých firiem až po bežných ľudí. Sú to zásadné legislatívne zmeny v platobnom styku, ktoré vstúpili do platnosti túto jeseň. Od okamžitých platieb non-stop až po nové pravidlá bezpečnosti. Na všetky podrobnosti sa budem pýtať expertov z Tatra banky v novom vydaní relácie Business Insights. Vitajte. Reláciu Business Insights vám prináša Tatra banka v spolupráci s magazínom Forbes a mojimi dnešnými hostiami sú Peter Bilčík, riaditeľ firemných produktov v Tatra banke. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. A pozvanie prijala aj Anna Dilová, produktová manažérka. Vitaj. Ahojte, dobrý deň. Peťo, Anička, my sme sa už v úvode roka rozprávali o tom, ako digitalizácia zefektívňuje vašim klientom firemné bankovníctvo. Zaujíma ma, čo je nové v tejto oblasti, poprípade čím firemní klienti aktuálne žijú. No, myslím si, že firemní klienti a aj my ako banka žijeme najmä tretím konsolidačným balíčkom. Je to už v poradí teda tretí. Ten druhý priniesol hlavné zmeny najmä pre banky, ale aj pre klientov z hľadiska zavedenia transakčnej dane. To bol veľký projekt pre všetky banky. Teraz tretí konsolidačný balíček prináša najmä zmeny, čo sa týka daňového zaťaženia a predpokladám, že to bude mať dôsledok na najbližšie obdobie z hľadiska nejakého ekonomického rastu pre firmy a pre nás ako banky. Čo sa týka legislatívnych zmien, tak tie sú aktuálne najmä v platobnom styku. Prichádzajú také novinky, ktoré sú také bezprecedentné z hľadiska komfortu, rýchlosti platobného styku, ale aj takej prevencie, čo sa týka nejakých fraudov a bezpečnosti. Čo sa týka samotnej digitalizácie, tak tá pokračuje ďalej v bankách. Myslím, že ten cieľ pre klientov aj nás je, aby sme klientom umožňovali tie veci, ktoré štandardne robia na pobočkách alebo cez svojich vzťahových manažerov, aby ich mali možnosť robiť aj cez digitálne kanály a tým odbremenili či už našich pracovníkov alebo zjednodušili to pre klientov. Naozaj pracujete veľmi pilne. Budem sa pýtať ešte aj podrobne na tú digitalizáciu, ale poďme k tým zásadným legislatívnym zmenám v tom platobnom styku. Čo konkrétne sa mení, ako pre veľké firmy, tak aj bežných ľudí? Dobre, legislatíva sleduje to, aby klientom priniesla lepšie služby. Tie lepšie služby sú v tom, že klienti majú robiť platobný styk rýchlejšie, jednoduchšie, ale zároveň ich aj má ochraňovať. Čo znamená tá rýchlosť a zjednodušenie? Už minulý rok sme priniesli tzv. Okamžité platby, ale čo legislatíva prináša je to, že tie okamžité platby majú banky vedieť prijať a aj odoslať každú jednu hodinu, každú jednu minútu, to znamená aj vrátane sviatkov, víkendov. Pripomeňme si, čo sú okamžité platby. Okamžité platby sú vlastne platby, ktoré sa zrealizujú do de facto 10 sekúnd a sú pripísané na účet protistrany. Týka sa to zatiaľ krajín, ktoré sú v eurozóne. Ostatné krajiny Európskej únie budú pokračovať v najbližších rokoch. To je ako keby tá rýchlosť a ten komfort. Pravda, že s rýchlosťou a s tým komfortom prichádzajú rôzne nebezpečenstvá. Na toto tiež myslí legislatíva a zavádza službu tzv. Verification of pay. Je to vlastne overenie zhody mena príjemcu s tým, čo zadá užívateľ, alebo ten, čo zadáva platbu, s tým, čo je reálne aj v názve účtu. Toto je niečo, čo má ako priniesť takú prevenciu pred či už fraudami alebo nejakými chybami, ktoré môže potenciálne zadávateľ platby urobiť, pretože ešte raz pripomínam, okamžitá platba znamená, že platba je už pripísaná na účte, to znamená, že nedá sa vrátiť späť alebo nedá sa zastaviť. Anička, zdá sa, že služba overenie príjemcu je veľmi aktuálnou témou pri všetkých, či už sú to veľké firmy alebo bežní ľudia. Čo najdôležitejšie by mali vedieť? OK, táto nová bezpečnostná služba umožňuje predtým, ako finálne odošleš peniaze na spracovanie, overiť si, či číslo účtu naozaj patrí tomu, komu má. Podstata tej služby spočíva v tom, že sa kontroluje zhoda medzi číslom účtu a názvom príjemcu, alebo v prípade právnických osôb je možné ešte vyhodnocovať zhodu medzi číslom účtu a tzv. Lej kódom. Tieto informácie, ktoré zadá platiteľ, sa vždy porovnávajú voči banke príjemcu. Banky sú povinné túto službu poskytnúť pred autorizáciou platby a čo je veľmi dôležité, výsledok overenia nebráni a neblokuje spracovanie platby. Služba je dostupná pre okamžité platby a pre SEPA štandardné platby, vrátane trvalých príkazov, kde sa klienti nestretnú s overením príjemcov je pri zahraničnej platbe alebo v prípade, že sa realizujú platby cez inkasné výzvy.
banky v eurozóne od 9. októbra majú povinnosť poskytovať túto službu bezplatne pre svojich klientov. Banky v rámci Európskeho hospodárskeho priestoru, ktoré sú mimo eurozóny, ako napríklad Česká republika, Poľsko, Maďarsko, majú povinnosť zaviesť túto službu do najbližších 2 rokov. Ako presne funguje kontrola príjemcu? Ako to ovplyvňuje, či už firmy alebo ľudí? Funguje to tak, že keď zadávaš platbu, tak okrem čísla účtu príjemcu napíšeš ešte názov príjemcu, následne systém porovná nami zadané údaje s informáciami, ktoré o tomto účte eviduje banka príjemcu a zobrazí výsledok overenia. Výsledkom overenia môže byť jeden z možných stavov, zhoda, čiastočná zhoda, žiadna zhoda, nepodarilo sa overiť alebo overenie nie je možné. Zhoda je to, čo vlastne chceme, naše údaje sa presne zhodujú s údajmi v banke príjemcu. Čiastočná zhoda, banka príjemcu eviduje podobné, nie úplne presné údaje platby. Zároveň ti v odpovedi je ponúknutý aj správny názov príjemcu, ktorý môžeš, nemusíš akceptovať. Nezhoda, nepodarilo sa overiť údaje platby. V tomto prípade máš ty ako zákazník 2 možnosti. Môžeš jednak akceptovať tento nesúlad a pokračuješ s platbou, alebo upravíš údaje o platbe. Stav nepodarilo sa overiť, overenie nie je možné alebo služba je nedostupná, môže nastať v prípade, ak napríklad sa klient pokúša zaslať peniaze na účet, ktorý neexistuje, prípadne do banky, ktorá ešte nemá povinnosť túto službu poskytovať, alebo na službe prebiehajú nejaké maintenance úpravy. Sú nejaké tipy, ktoré by si mala pre klientov alebo návyky, ktoré by si mohli osvojiť pri používaní tejto služby? Čo sa týka fyzických osôb, tak určite uvádzať názov príjemcu, aj keby sa klienti stretli s tým, že to pole zrovna nie je povinné. Názov príjemcu v prípade fyzickej osoby je jeho meno a priezvisko. Čo sa týka právnických osôb, určite odporúčame na faktúrach, v platobných inštrukciách okrem čísla účtu uvádzať ešte aj názov príjemcu, a to v správnom tvare. Názov príjemcu v prípade právnických osôb je jeho oficiálny obchodný názov, ktorý je evidovaný v registroch. Je veľmi dôležité sa uistiť, či moji obchodní partneri poznajú môj správny obchodný názov, pod akým názvom eviduje banka moju spoločnosť. V prípade, že mením názov spoločnosti, informovať banku. A veľmi dôležité je, aby klienti sledovali aj vizuálne znaky v aplikáciách, sprievodné texty, ktoré ich prevedú procesom overovania, a banky sú ich povinné zobrazovať. Naši klienti nájdú všetky informácie k tejto službe na našom webe, kde sme pre nich vytvorili špeciálnu sekciu overenie príjemcu. Je to hlavne asi o ich bezpečnosti. Tiež keď som platila zálohové platby, začalo mi tam vyskakovať, že sa to úplne nezhoduje s tým názvom príjemcu. Najprv som sa zlakla, ale potom som to vyhodnotila ako veľmi dobrú vec. Predsa len aj digitalizácia je dobrá vec, efektívňuje fungovanie napríklad aj firemného bankovníctva, o čom sme sa už aj v minulosti rozprávali. Dokonca aj tie okamžité non-stop platby majú určite niečo do seba, ale potom prichádza aj tá druhá, odvrátená strana, ktorú tiež často spomíname a upozorňujeme na rôzne kybernetické podvody. Máte nejakú radu pre klientov, ako využívať efektívnosť, ale zároveň aj zachovať bezpečnosť? Čo sa týka tých okamžitých platieb, áno, ich veľkou výhodou je, že sú rýchle. A tak ako Peter spomínal, oni sú fakt pripísané reálne do 10 sekúnd. A v prípade nejakých chýb alebo podvodov zastaviť takú platbu je prakticky nemožné. To, čo tá legislatíva ešte prináša, je to, že klienti si môžu manažovať limit na okamžitú platbu priamo v digitálnych kanáloch. Preto je veľmi dôležité, aby spojili vlastne efektívnosť s bezpečnosťou, čiže nastavili si správny limit a zobrali do úvahy, že s okamžitými platbami je spojené aj určité riziko. Určite odporúčame klientom využívať novú službu overovanie príjemcov, a to aj pri dávkových platbách. Pri dávkových platbách majú klienti možnosť túto službu aj nevyužiť. Napriek tomu ich vyzývame, aby túto službu využívali aj pri dávkových platbách. Hlavne ak ide o platby na účty nových obchodných partnerov, prípadne ak realizujem platbu na vyššiu sumu. Je veľmi dôležité, aby klienti poučili svojich pracovníkov o význame verification of pay, hlavne pracovníkov, ktorí pracujú s platbami. Určite venovať zvýšenú pozornosť v prípade, ak služba overenie príjemcov vráti no match. A je veľmi dôležité, aby klienti mali nastavené vnútorné kontrolné mechanizmy, hlavne v prípade, ak sa mení účet obchodného partnera. A odporúčame klientom takisto zavádzať viacúrovňové schvaľovanie platieb. Veľmi dôležité je, aby naši klienti šírili povedomie o tejto téme medzi svojimi zamestnancami a pravidelne informovali svojich zamestnancov o kybernetických hrozbách.
Peter, ako sa snažíte v rámci banky pristupovať k digitálnym podvodom, po prípade bezpečnosti? Predpokladám, že samozrejme robíte, čo môžete, ale veľakrát to je aj tak trošku na klientových pleciach, alebo? Áno, je to tak. Tí útočníci alebo tí podvodníci zneužívajú práve ten najslabší článok v rámci tých platieb, a to je ten ľudský rozmer. Tie platby realizujú, podpisujú ľudia, ktorí veľakrát sú pod stresom, majú toho veľa, realizujú veľké množstvo platieb, stovky, tisíce. A práve tá jedna platba, ktorá je podvodná, sa veľakrát stratí v rámci toho veľkého množstva. Čo je kľúčové, tak ako Anička spomínala, je, že aby prebiehalo neustále vzdelávanie tých ľudí. My ako banka veľmi aktívne na tom participujeme. Snažíme sa pripravať či už materiály, kampane, máme webovú stránku pre digitálnu bezpečnosť, ktorú odporúčam všetkým našim klientom, ktorí realizujú platby alebo sú zapojení nejako do platobného styku alebo majú pod sebou zamestnancov, ktorí realizujú platby, aby si ju pozreli a naštudovali práve tie materiály, ktoré tam sú. Práve aktuálne vnímame, že, a dá sa povedať, že dlhodobo najviac podvody sú rozšírené tzv. Fakturačné, kde podvodník sa nabúra do mailovej komunikácie a zmení vlastne platobné údaje na faktúre, ktorá sa veľmi podobá tej reálnej faktúre, ktorú dostáva ten, čo realizuje platobný styk štandardne od svojho obchodného partnera. Práve pre tento účel sme pripravili materiál, ktorý je veľmi jednoduchý. Týka sa naozaj len tohto podvodu a odporúčam všetkým klientom, všetkým ľuďom, ktorí robia s platobným stykom, aby si ho naštudovali a využívali ho práve na pravidelnú edukáciu zamestnancov alebo ľudí, ktorí realizujú platobný styk. Chystáte ešte aj nejaké novinky v tejto téme digitalizácie lomeno bezpečnosti pre firemných klientov? My sme implementovali viaceré novinky, ktoré sa majú práve zámer robiť nejakú prevenciu z hľadiska tých fraudov. Čiže nie je to len o tej edukácii. My aj interne niekde na strane banky alebo na strane digitálnych kanálov robíme okrem toho verification of pay preventívne kroky na to, aby sme čo najviac predišli týmto fraudom. Myslím, že to robíme úspešne. Napriek tomu treba povedať, že nie je mesiac, kedy by sme nejaký fraud takýto nemali. A to je taká tá výstraha pre všetkých, ktorí pozerajú teraz tú reláciu. Každý si myslí, že sa mu to nemôže stať. Každý si myslí, že to sa týka niekoho iného, ale musím povedať, že sa to môže stať aj veľkým firmám, ktoré majú mnohé bezpečnostné systémy nastavené, aj procesy nastavené, ale jednoducho veľa tých podvodníkov je čím ďalej tým viacej presvedčivejších a vedia prekonať aj také vnútorné kontrolné systémy, ktoré majú. Čiže ja len môžem povedať, áno, robíme mnohé kroky v tejto oblasti, ale je dôležité, a to je to najdôležitejšie, aby tie firmy nezabúdali robiť tie kroky aj u seba, a to je to vzdelávanie práve tých ľudí. A platí to asi úplne pre všetkých, ako pre veľké firmy, aj pre bežných ľudí, ako aj služba overenie príjemcu, o ktorej sme sa dnes rozprávali. Peter, povedzme si ešte na záver, chystáte nejaké novinky vo vašich digitálnych kanáloch smerom k firemným klientom? Naša dlhodobá stratégia je umožniť našim klientom, aby si servisné požiadavky vedeli vybaviť digitálne, a v zmysle tejto stratégie doplníme do nášho hlavného digitálneho portálu Business Banking možnosť, aby si klienti mohli vygenerovať potvrdenia o vedení účtu podpísané digitálnym podpisom. Takéto potvrdenia budú môcť použiť oficiálne pri styku so svojimi obchodnými partnermi alebo pri komunikácii so štátnymi orgánmi. Ďalej začiatkom roka plánujeme priniesť do Business Bankingu výzvy na inkaso, umožniť najmä našim veľkým firemným klientom, ktorí doteraz toto mali iba v službe Multicash, využívať to aj v našom digitálnom portáli Business Banking. Dlhodobo plánujeme ďalej rozvíjať naše API služby, to znamená, aby naši klienti, keď budú robiť platobný styk, ho mohli realizovať v prevažnej miere práve cez svoje účtovné softvery a nemuseli chodiť či už do našich digitálnych kanálov ich tam realizovať alebo podpisovať. To je v zmysle takej tej našej dlhodobej stratégii, že aby klienti využívali na to, čo majú v platobnom styku, najmä svoje účtovné softvery, ERP softvery a naše zase digitálne portály využívali najmä na servisné činnosti a odbremenili či už našich
relationship manažerov alebo aj sami od toho, aby nemuseli chodiť na pobočku osobne alebo za svojimi vzťahovými manažérmi. Z toho, čo počúvam, vôbec sa nenudíte. O to viac veľká vďaka, že ste si dnes našli čas a prišli. Verím, že sme pôsobili aj tak trošku preventívne a edukatívne a pomôžeme všetkým, čo nás pozerajú. Veľká vďaka ešte raz Petrovi Bilčíkovi, riaditeľovi firemných produktov v Tatrabanke. Ďakujem. A ďakujem aj Ane Dilovej, produktovej manažérke. Ďakujem. A vy nezabúdajte, ak chcete, aby bol váš biznis úspešný, sledujte reláciu Business Insights aj na budúce. Dovidenia.